šoferujete? Áno. A šoferujete rád? No, tak trocha áno. Nebali ste sa nikdy napríklad sedieť za volantom? Nie. Ani zo začiatku, keď ste si urobili vodiča? Ani. A vedeli by ste si predstaviť, že by ste napríklad šoferovali električku? Tak to asi nie. Nie? Ani MHD autobus? Skôr nákladné auto, MHD nie. A kamión nejaký, že? A teda tam by ste ale strávili veľa času za volantom, to by nevadilo? No ak by to nebolo mimo Slovenska, len po Slovensku, tak áno. Čiže profesionálny šofér by z vás mohol byť? No to áno. Čo je najhoršie teraz na cestách? No veľká premávka, veľa aut. Je to preplnené strašne a to je na tom asi najhoršie. A čo hovoríte na dnešných šoférov? No, podľa toho, akí sú to šoféry. No, niektorí sú arogantní, niektorí sú dobrí, niektorí sú ohľadoplní a fakt všímajú si niektorí, ale niektorí nie. A je ešte nejaká taká šoférská spolupráca, alebo že teda keď niekoho pustíte, že vám odkýva, poďakuje, funguje toto ešte na cestách? Tak to som si všimol, že ešte hej. Hej, keď človek viac jazdí, tak si všíma, tak to vidí, no. Tak ešte áno. Tí kamionisti niektorí, tí si všímajú viac ako tí osobní vodiči. Mm-hmm. To vidno, že to sú profesionálni ľudia, ktorí mm-hmm. jazdia veľa. Mm-hmm. A napríklad vedeli by ste si presne, že by ste boli taxikár? To nie. By vás nebavilo? By ma nebavilo, tom neviete, koho vozíte a koho odveziete a takže tak. Šoferujete? Veľa. Veľa. Takže ste aj šofér z povolania? Som. A nebali ste sa, alebo keď ste začínali? Nie, prečo by som sa mal? Neviem, lebo... Keď niekoho baví, tak... Áno. No. Čo hovoríte na dnešné cesty, dnešnú premávku, možno dnešných šoférov? No to vyzerá, ako keby nikto nerobil, keď sa na to pozerám. Že všetci celý deň od rána do večera jazdia v tých autách a proste hustá je tá premávka. A dlho ste už šoférom z povolania? No, 30 rokov. Viete to teda tým pádom aj tak porovnať, že ako to bolo predtým, tak povedzte nám niečo o tom, ako to vyzerá na tých cestách. No strašne. Tí ľudia, arogancia už čistá, oné. Jedni nadávajú na druhých, na kamionistov, kamionisti zase na osobáky. Tí musia byť všade prví, ponáhľajú sa, že je to proste také uponáhľané všetko. Aj možno aj veľa motoriek na cestách, že? Á, tak to ani zase človek nevníma, nejako tí väčšinou chodia po víkendoch, čiže to je... také víkendové sadnúť a previesť sa. Aké vozidlo vy šoferujete? Nákladné, veľké, s návesom. A viete si predstaviť, že by ste napríklad šoferovali, ja neviem, električku, alebo že by ste boli autobusár? No to si neviem predstaviť, nie. Prečo? Neviem, je to práca s ľuďmi a neviem, či by som na to už po toľkých rokoch, keď sám som v tej kabíne predsa zavretý, že či by niečo. No proste, je to robota s ľuďmi. Koľko kilometrov spravíte mesačne? 13 tisíc, len v robote. Takže milióny už mám, isto 3,5. Výhody a nevýhody takéhoto šoférskeho povolania? No nikto mi nestojí za chrbtom, dostanem robotu, urobím si ju a nemusím sa nikomu zodpovedať a nikto mi proste nie je za chrbtom, že toto musíš, takže je to také. To je tá výhoda? Tá výhoda. A nevýhoda? No stále je ten človek preč z domu, tak je to také. Teraz už síce možno nešoférujete, ale šoférovali ste v minulosti? Nie, nemám šoférák. Ani nikdy ste nešoférovali? Nie, nie. A prečo? Nemala som k tomu vzťah, ani som nemala auto. A báli ste sa trebárs? Až nemala som k tomu vzťah. No. Nebolo potrebné. No. A viete si predstaviť, teda možno teraz už nie, ale že by ste napríklad šoférovali električku alebo vlak? Nie. Nie. Ani vás to nikdy nenapadlo? Nie, nie, nenapadlo. A myslíte si, že je náročné šoférovať v dnešnej dobe plnej aut? No, dneska je náročné šoférovať. Veľa aut je, havárií všelijakých, to je zle počúvať, čo všetky možné havárie, čo sa dejú. A vaši blízki šoférujú? Dcéra napríklad? Áno, šoféruje aj syn, aj dcéra. No. A oni si robili šoféráky ako mladí, alebo až potom, keď už boli dospelí? Mladí, keď boli mladí, robili si šoférák. Takže v tomto ste ich zase podporili asi? Tak, áno. Šoferujete už? Nie, ešte nie. A pretože ešte nemáte na to vek, alebo ešte ste si neurobili vodičák? No, ešte som si neurobila vodičák, lebo som nechcela. A chystáte sa? Ale neviem kedy. Áno, a akože máte strach aj zo šoferovania, alebo sa už na to tešíte? No, asi mám strach.
A budete sa snažiť ho nejako prekonať? Pokladáte sa za dôležité šoferovať v dnešnej dobe? No akože je to dôležité, ale za mňa nie. Proste všade sa dá dostať aj normálne. A vedeli by ste si predstaviť napríklad šoferovať nejaký MHDčkový autobus alebo električku? Tak to asi nie. Poznáte niekoho, kto robí? Šoféra z povolania? Nepoznám. Nikdy vás ani napadlo, treba vy, že by ste boli šoférka z povolania? Taxikárka? Nie. Využívate taxiky napríklad? Využívam. Nebojíte sa s cudzím človekom, koho nepoznáte, že by treba, ja neviem, nebol dobrý šofér? Tam mierim? Ani ma to nenapadlo ešte. Aj autobusy využívate? Áno. A najobľúbenejší dopravný prostriedok je aký? Vlak. Určite vlak. Tam si viete predstaviť, že by ste boli rušňová vodička? Nie. Nie. Že či šoferujete? Nie, nešoferujem. Ani ste nešoferovali? Nie. Prečo? Nikdy vás to nelákalo? No, som nejako, bicykel je môj taký dopravný prostriedok a bol to taký pre mňa relax, taký pohyb. Za 43 rokov do práce som chodila na bicykli, takže pokračujem v tom a nechám to už mladým. Akože už keď to doteraz... Čiže nebolo treba? Nebolo za potreby, nie. Šoféroval, ja nie. A báli by ste sa napríklad, keby máte teraz chodiť autom? No, ako myslíte šoferovať? No, bála by som sa, lebo jednak je tá premávka už taká hustá, jednak sú ľudia neohľadúplní, aj chodci, aj šoféri, takže vidím to z vlastnej skúsenosti, takže bála by som sa. A keby vám niekto ponúkol, čo ja viem, že poďte si vyskúšať šoferovať električku alebo nejaký taký špecifický prostriedok. To nie, ja obdivujem ľudí, ktorí to robia, mám voči nim úctu, ale nie, toto by som si nevyskúšala, nie.